Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojím hostom je bývalý policajný prezident Štefan Hamran. Dobrý deň. Pekný deň, prajem a ďakujem pekne za pozvanie. Po koľkých rokoch v policii ste v civile? Tak celkou výsluhu som mal 25 plus, takže po 25 rokoch končí môj služobný pomer a odchádzam do výsluhového dôchodku. A aké to boli roky? Boli to dobré roky, akože spomínam v dobrom. Samozrejme boli ťažké časy, boli zlé časy, boli lepšie časy, ale tá kariéra človeka obohatí, akože pomôže vám aj k tomu, aby ste sa stali úplne iným človekom, naberiete mnohé životné skúsenosti v rámci toho policajného zboru a spoznáte tam úžasných ľudí, profesionálnych, kariérnych policajtov, takže mm, nemenil by som túto svoju životnú etapu a keby som začal znova, predpokladám, že by som sa vybral touto istou cestou. A myslíte, že už ste definitívne skončili ako policajt? Určite áno. Myslím si, že tú kapitolu som uzavrel. Bola to... Ako to viete? Tak som v týchto veciach zase zása zásadový, keď raz niekto odíde, nemal by sa vrácať a už vôbec nie na, na, nejakú policajnú pozíciu. Veď v rámci tej policie som dosial to, čo som mohol. Bol som policajným prezidentom, tak nemal, nedávalo by to zmysel vrátiť sa na nejakú inú pozíciu alebo na tú. Treba dať šancu iným, možno lepším. A Jediné možno, čo ma mrzí na tej policajnej kariére, je tie posledné tri dni, že mi nedopriali. Mal som to naplánované na pondelok, útorok 30, 31, október, že sa rozlúčim s krajskými riaditeľmi, riaditeľmi na prezídiu, prípadne s ďalšími príslušníkmi a poďakujem sa im za tú prácu, ktorú v týchto ťažkých časoch za ostatné dva roky odviedli v prospech našej spoločnosti a to mi nebolo umožnené, to ma nesmierne mrzí, ale tak život je aj taký. Čiže máte taký ten pocit, že ten štát sa s vami nerozlúčil s so odsťou? Štát sa so mnou rozlúčil s so odsťou. Šutaj eštok sa so mnou nerozlúčil s so odsťou. A to ukazuje na to, že... Mm. Na tých pozíciách sa väčšinou striedali rôzni politici, ale nepamätám si takéto kroky ani jedného z nich, že by cítili potrebu na poslednú chvíľu nejak ponížiť toho policajného prezidenta alebo nedopriať mu tú chvíľu rozlúčiť sa so svojím kolektívom. Ja si dokonca pamätám také, že tí ministri vnútra si, si volali vlastne tých predchodcov, a dokonca sa dohadovali, že ktorí im blízki ľudia budú ako pridelenci do zahraničia poslaní, že vlastne sa, tá, sa, tie pozície menili úplne inak, ale toto zjavne definitívne. Áno, tam sa vždy vyjednávalo presne tak, ako hovoríte a boli to rozhovory, kde sa aj poďakovalo, však dokonca aj, aj Roman Mikulec Lučanskému dovolil odísť s príslušnými podstami, bol aj odmenený, aj vyznamenaný, tak odišiel do toho cílu a po určitom čase nie, že hneď okamžite dole jablone. A podľa mňa tak sa to má robiť, lebo aj keď som sa ja lúčil so svojimi podriadenými, s ktorými som nechcel spolupracovať, lebo podľa mňa kráčali naozaj zlým smerom dlhé roky a odtiaľ už nebolo návratu, ale dôstojne sme si povedali. No Dobre, ale a... to boli časy, kedy platilo aj ďalšie nepísané pravidlo, že sa tu nevyšetrovali politici a korupcia na najvyšších miestach, tak možno majú pocit, že vy ste prekročili nejaké hranice, tak oni už nevidia dôvod dodržiavať nejaké neformálne zásady slušného správania. Takže prekročili hranice ako súčasné vedenie a zrejme aj vyšetrovateľia len preto, lebo robili to, čo im zákon prikazuje. Na toto nikto nebol zvyknutý. Podľa mňa historicky prvýkrát a za to im patrí poďakovanie. A viete, ja som sa niekedy pozeral s otáznikom na tie vyšetrovania, ale s odstupom času musím povedať, že tí vyšetrovateľia mali pravdu a robili to poctivo, lebo je to potvrdené nezávislými a nestrannými súdmi. Aj vy ste sa pozerali s otáznikom na tie vyšetrovanie? Tak vždy sa pozeráte, lebo tie útoky boli masívne. Ja som tých chlapcov... Či ste pochybovali? M nie, že pochyboval, ale tak môžu spraviť nejaké chybičky v rámci toho trestnoprávneho procesu, ktorý je naozaj komplexný. Si zoberte, že sú súdy, súd nižšou, na nižšej inštancii rozhodne inak ako súd na vyššej inštancii. To neznamená, že ideme odstíhať všetkých tých súdcov na nižšej inštancii, lebo mali iný právny názor. Inak to videli a nevedel som, či nejaké procesné chyby naozaj neurobili, lebo do tých spisov nevidíte. Vidí to len dozorujúci prokurátor a ten ich podržal a nakoniec vidíme, že však je tam viac ako 40 právplatne odsudených ľudí a stovka tam čaká na súdne procesy, takže robili to poctivo a aj v tých sporoch Čurilovci versus inšpekcia sme videli rozhodnutie Krajského stiažnostného súdu, špecializované trestné, aj najvyššie súdu, dokonca tam bolo jedno rozhodnutie ústavného súdu. Nikdy neboli spochybnené, ako nebola spochybnená dôvodnosť trestných stíhaných vedených vyšetrovateľmi NAKA, kdežto na opačnej strane ten tým na inšpekcii, ktorý masívne vyšetroval, naozaj nasadili všetko, čo mali k dispozícii od posluchy agenta, vyhodnotil súd ako nedôvodné trestné stíhanie. To je podľa mňa veľká frčka Donosa tomu útvaru, keď tak masívne sa tomu venovali a naozaj niekedy aj tá prokuratúra, my sme boli o tom presvedčení, že je naklonená skôr tej inšpekcii. Myslíte krajskú prokuratúru v Bratislave? Krajskú aj generálnu. Už ste nechceli zostať policajtom na úvodnom oddelení v poprade? Viete čo, nedáva to nejaký veľký zmysel, keď ste policajný prezident, teraz tam máte chodiť ako nejaká atrakcia. Ale tí policajti by asi sa potešili. A ne? tak niektorí, áno, samozrejme, však mi boli doručiť personálny rozkaz, pokecali sme, však boli naozaj milí, takže pozdravujem ich. Ale robiť zo seba nejakú atrakciu, lebo novinári mi už vyvolávali, kedy tam nastúpim, chceli to ísť natočiť. Nechcel som ja dehonestovať povolanie policajta, pretože je to veľmi dôležitá, dôležité povolanie v rámci našej spoločnosti. Ale taká fotografia, ja som vám teraz pred chvíľkou ukazovala, že ste tam mali už aj menovku na To bolo reálne? Áno, reálne. Mal som tam tú menovku. Jasné, že niektorí si z toho robili srandu, ale tak vôbec sa nehnevám. Vnímam tako normálny krok zo so strany tamojších kolegov, ktorí mi pripravili asi pôdu na trojdňové pôsobenia, tak bol som ináč chorý aj teraz som ešte, nie som úplne v poriadku a tak som si povedal, že keby som nebol chorý, zrejme by som aj, aj tak som zvažoval, že nastúpim Na dva dny? Áno, len potom som si povedal, že budú ma kritizovať že jasne, ide si z toho robiť nejakú atrakciu, ne, nechcel som to do tej roviny tlačiť keď sa pán minister rozhodol takto aj vo vzťahu mojej osobe, aj vo vzťahu k viceprezidentom a ďalším funkcionárom, že si nevypočul naše názory, nevypočul si situáciu, aká je tá bezpečnostná, ako je to s tými hraničnými kontrolami, možno by sa bol vyhol tej akcii, ktorú tam odprezentovali. Ako ste si vysvetlili, že práve do popradu máte ísť, To bol nejaký odkaz? Neviem, čo o to malo byť symbolom. Tak je to na opačnej strane krajiny, predpokladám, že kvôli tomu, lebo pôvodne mali ísť aj, aj, viceprezident do Veľkého Krtíša jeden a druhý mal ísť niekde na ukrajinskú hranicu. Takže bolo to také celkom nešťastné na poslednú chvíľu, čo sme sa dozvedeli, to zmenili. Pani Imre má dve malé deti, tak zrejme ho nechali tu a to je naozaj dobrý človek, ktorý nikomu neublížil. No, pán uh, minister Šuteš tak povedal, že on nevedel, že o, o tri dní končíte, že on vraj nenašiel na úrade žiadny nejaký... Odkaz alebo personálny rozkaz, že, že prvého idete pochybujem, do civilu. Že, pochybujem, že minister v šuflíky prehľadáva, hľadá tam niekde žiadosť a personálny rozkaz prezidenta. Tak ako to vlastne zboru. bolo? Stačí, keď zdvihne telefón, zavolá prezidentovi, zavolá si ho tam, ináč tak to aj bolo. Na 10.30 som sa mal hlásiť u ministra vnútra, 26. Mm -hmm. Nakoniec mi volal riaditeľ kancelár, že je to zrušené, mám byť na telefóne, budú si ma volať. Nevolali ma, o pol tretej som dostal personálny rozkaz, ktorý neviem. No, ale minister. vy ste ten svoj odchod do civilu neodozdali na tom úrade? Ja som si ja som, no, ale ja som im oznámil, že odchádzam 31. októbru. oni mi vystavili personálny rozkaz, konkrétne tento. Uh -huh. A 24. októbra mi ho vyhlásil premiér a zároveň zast, zastupujúci minister vnútra, pán Odor na poslednej porade, podpísal mi to aj generálny tajomník, takže ja som mal u seba vyhlásený personálny rozkaz a čakal som na to, že si ma zavolá pán minister. Bol som zvedavý, že ako sa teda dohodneme. A nechceli ste zostať do konca roka? On hovoril, keby že by mi... vám to urobilo nejakú lepšiu výsluhu. Keby mi to bol umožnil, tak by som zostal do konca roka, lebo chcel som sa aj s tým Atlasom 200 nevysporiadať. Teraz sa tam ide do Madridu, nejde tam nikto z vedenia, takže neviem si predstaviť, čo tam bude, už nám vyvolávali. Okrem toho, chcel som si ukončiť kalendárny rok. Jasné, že je to pre vás výhodnejšie, preto sa to väčšinou vždy doprialo tým funkcionálom. O akej sume sa rozprávame? Tak ja nie, prišiel som možno nejakých 100 eur na výslovnú dôchodku mesačne a plus nejakých 8 alebo 10 tisíc na odchodnú. To by ste mali, keby ste mohli... Keby odchodnú. som bol zostal do konca roka, ale akože pozrite sa, človek to vyžehli, akože nič sa nestalo také tragické. Ale ja som to doprial každému funkcionárovi. A to boli zhodovokonosti ich nominanti. Nominanti pani Sakovej. A ja no, som im to doprial. Podpredseda parlamentu Blaha napísal, že čo sa čudujete nad tým popradom, že Milana Ľučanského poslali do väzby do Prešova. Čo je toto za uvažovanie? Ako keby poprad bola pomsta za Prešov. Tak keď sa mi chceli pomstiť za to, že sú orgány presadzujúce právo, ešte fan Hamran rozhodol o tom, že pán Lučanský bude umiestnený vo väzbe v Prešove, čo s tým ja mám akože spoločné. Akože za to trestať mňa akože v úvodzovkách, že tak dáme mi do popradu, však ja nemám problém s tým popradom, len ja som tak nekonal. Je to mimo rámca môjho mentálneho sveta. A podľa mňa nič dobré to do policajného zboru neprináša. Lebo čo bude napríklad o 4 roky? Zmení sa opäť politická garnitúra, tí ukrivdení a pomstia sa tejto garnitúre. Podľa mňa to treba ukončiť. Pre preto som mal jednu dôležitú podmienku, keď som nastúpil, aby som ja mal voľnú ruku v personálnych otázkach. Preto som si mohol dovoliť napríklad odvolať z funkcie aj človeka, ktorý tam nastúpil za ministra Mikulca. Lebo som mal voľnú ruku. No, parlamentný uh, výbor vypočúval vo štvrtok šefa inšpekcie pana Zuriana a on uh, v prípade pana Lučanského vyhlásil, že trvá na tom, uh, že ho zavraždili. Čo si o tom myslíte, že toto vlastne pán Zúrian povie? Prekvapilo ma to. Nečakal som, že s Bráňom Zúrianom sa nejaké tie roky poznáme ešte ako z pozície, keď som bol na funkcii veliteľa útvaru, on bol riaditeľ na veľa úspešných akcií. Sme myslíte útvaru osobitne určenie? Presne tak. A považoval som za odborníka. Toto ma prekvapilo, pretože on aj hovoril v tom vyjadrení, že tej okrem iného tej Prešovskej prokuratúre dôveruje a tá Prešovská prokuratúra to mala na starosti. Oni to dozorovali a ten krajský prokurátor sa vyjadril a vylúčil akékoľvek cudzie zavinenie, čo bolo potvrdené neskôr aj generálnym prokurátorom. Takže ja nechápem, že prečo spochybňuje napríklad rozhodnutia tej prešovskej prokuratúry. Ale čo to je, že toto sa vlastne stále deje a, a, títo ľudia, aj politici vlastne opakovane navodzujú v istej časti verejnosti dojem, že tu niekto môže za smrť pána Lučanského, pani Kolikovej v predvolebnej kampani nadávali pomaly, že ona ho zabila. Veď to je vlastne, čo si o tom myslíte? myslím si o tom to, že je to politika, dá sa z toho vytlcť nejaký politický kapitál, čo sa im aj podarilo, nalajme si čistého, lebo tá dezinfoscéna naozaj frčala v tej predvolebnej kampani na a v, Vlastne a... sa vôbec nehovorí o tom, že pán Lučanský bol obvinený z korupcie a tí ľudia, ktorí svedčili, sú už aj odsudení. No mňa to mrzí, lebo ja si pamätám tie časy, keď tam pálili sviečky niektorí kolegovia na počest Lučanského a o tri poschodia vyššie tam prebiehalo stíhanie. A dnes už vieme, že napríklad pán Pakši, ktorý bol zástupca rejtela úrazu zvláštnych policajných činností, e, bral úplatky od pána Böma a rozdával ich smerom k svojmu šéfovi Rehákovi a aj k pánovi Lučanskému, ktorých následne distribuoval napríklad Danielovi Čechovi na finančnú správu. A všetci aktéry sa k tomuto skutku okrem Lučanského priznali. Dokonca dvaja sú právoplatne odsúdení, ak sa nemýlim, pán Rehák, a, pardon, pán Pakši a pán Čech. A reak je neprávoplatne odsúdený, BM spáchal samovraždu, aj Lučanský. Takže z tej petice, ktorá sa podiela na tejto korupčnej aktivite, sa k tomu všetci okrem Lučanského priznali. Takže vyšetrovateľia boli presvedčení o tom, lebo oni mali viac dôkazov, len keď spáchal samovraždu Lučanský, tak prokurátor to zastavil, špeciálnej prokuratúrie, čo je veľmi dôležitý moment. Obhajoba Lučanského sa odvolala, podala stiažnosť, a rozhodoval nadriadený prokurátor toho času. Ako som neviem, to nebol Kováčik, lebo on už tedy sedel. Ale zastupujúci prokurátor dal zapravdu dozorujúcemu, že nie preto bolo zastavené trestné stíhanie, lebo skutok sa nestal, ale preto, že zomrela osoba obvineného. Takže to je veľmi dôležitý moment, že aj ten sa stotožní s tým, že skutok sa stal. To nie je dôvod na zastavenie trestného stíhania. Dôvod je ten že zomrel obvinený. No ale je to v poriadku vlastne, že na čele inšpekcie bude pán Zúrian, ktorý ako keby nedôveruje tomu systému a tým záverom vyšetrovania, ktoré potvrdila naozaj aj generálna prokuratúra. Tak nie je to šťastné. Je to zodpovednosť pána ministra. Neviem, prečo uvažuje Bráňa Zúrian takýmto smerom a keď začnú na ľudia na čele týchto inštitúcií, štatutári týchto orgánov presadzujúcich právo spochybňovať jednotlivé rozhodnutia, lebo ani nám nevyhovali všetky rozhodnutia, ale vždy sme ich akceptovali, všetky. Bez, bez toho, aby sme selektovali prokuratúry a súdy. Nepáčilo sa nám to, aj sme sa vyjadrili tak, ale vždy sme to rešpektovali, sme to nespochybňovali. Podľa mňa toto vedie k deštrukcii právneho štátu, takže podľa mňa toto nie je šťastné. O, pán Zurian povedal, že s vami telefonoval. Je to tak? V ano, on v mi minulosti písal. Ja som mu s odstupom času odpovedal. A tam som mu napísal, že teda keď niečo potrebuje, kľudne nech mi zavolá, lebo ja nerád si vypisujem s niekým. Tak sme si zavolali a sme sa porozprávali o tej minulosti. Sme si povedali, že teda sme sa navzájom v minulosti rešpektovali a vystupovali sme jedným smerom druhému korektne to môžem potvrdiť aj ja dnes. A teda ja som aj hovoril, že bude na čele tej inšpekcie, teda nie vyšetrujú, však ten tým predchádzajúci tam vyšetroval dva roky a nedostali sa v podstate nikam a masívne nasadili všetko, čo bolo možné od posluchy, ktoré sú vyzerá tak dnes, že nelegálne dokonca na inšpekcii nevedia, kto to vykonával, pritom oni to mali zabezpečovať, nevedia na kom zariadení, nevedia, či neboli zostrihané tie nahrávky účelo, Od dnes už vieme, že boli, ale však bolo aj medializované. Takže som mu povedal, že niekto chytí za ten správny koniec a tí vyšetrovateľia, že sa to vôbec neobávajú. Že to vyšetrovanie bude prebiehať, lebo svedomie majú čisté. A niektorých ľudí vyrušilo aj to, že povedal, že sa schovával v Bielorusku. O tom si čo myslíte? Tak ja som sa už vyjadroval aj k ďalším, ku Kalavskému a ku Čerkovi, že sa skovávali v Bosne a robili tam hambu Slovenskej republiky, lebo v rámci azylového konania... No dobré, ale Bielorusko je predsa len diktatúra. O, je to nepriateľ Európskej únie, ajme si čistého, akože tie ich postoje... Bosna je aspoň sú... kandidátska krajina, keď už to zoberieme z tohto pohľadu. Presne tak, takže nerozumiem takým krokom, pretože keď porovnáme jeho kroky, že sa skovával teda v Bielorusku, tak vyšetrovateľe Národnej kriminálnej agentúry si odsedeli dva týždne vo vyšetrovacej väzbe na rozdiel od nich a neskovávali sa. Chodili do práce, boli k dispozícii OČTK. Necítili potrebu sa niekde skovávať. A ja som o tom vnútorne presvedčený, to vám môžem garantovať. Však sa k tomu môžeme vrátiť o nejaké mesiace. Ani jeden z tých obvinených vyšetrovateľov operatívcov nepôjde sa skovávať nikde za hranice tohto štátu. Čiže pán Zurian bude dobrý šéf inšpekcie? Tak to ja neviem, to je na ňom, ako sa toho chopí a podľa mňa už prvé kroky prezradia, že aký bude on riaditeľ úradnej inšpekčnej služby. On sa cíti aj dosť dotknutý tým, keď ho vyšetrovali kvôli úniku informácií a svedectvám pána Beňu. Vlastne uh, urobili mu vtedy domovú prehliadku, vykopli mu dvere, veľmi ťažko to niesol. Uh... On pozná moje postoje k tomuto, lebo raz sme mali jednu veľkú akciu, kde som vytkol môjim príslušníkom, že také niečo spravili, lebo sú to problémy a on nebol doma, aj rodinný príslušník bol a mm, nepohažujem to za férové, keď sa takýmto spôsobom vstupuje niekam. Vytýkali nám to napríklad aj ostatné dva roky a ja pýtam sa novinárov už druhý mesiac, že nech mi povedia jednu akciu, kde sa vykopli dvere alebo vyvalili nejaké, nejaké dvere alebo okno. Takú akciu mi nikto nevie povedať, lebo také praktiky som ja nikdy nepodporoval. A Ráňas je to vie veľmi dobré. a práve preto som... Čiže aj mý... tá domová prehľadka sa robí tak, že ten človek musí prísť a otvoriť. Samozrejme, zazvonia, je tam prítomný vyšetrovateľ, e, nejaké poutovostné policajné útvary zvyknú byť prítomné len vtedy, keď tam je nejaká ochranka, môže vzniknúť nejaký konflikt alebo je ozbrojený, ale nie sú prítomní, oni sedia v aute a to bolo tuším len nejakých dvoch, troch prípadoch. Normálne ide operatíva, vyšetrovateľ zazvonia, doručia uznesenie, uznesenie obvinenia, poučia ho a tým je to vybavené, si prípadne predvolajú. Alebo zadržia, ak je to nevyhnutné. Ale žiadne násilné, nejaké invazívne vstupy. Za vášho vedenia vlastne policia vyšetrovala tak vysoko postavenú korupciu a, alebo takých ľudí, ako vlastne doteraz e, nikdy. Ale o, vlastne ten výsledok volieb ukazuje, že práve tí ľudia, ktorých ste vyšetrovali, alebo im blízke osoby sa dostávajú do funkcií. Ako keby vám spoločnosť neprejavila dôveru a neocenila tú vašu prácu. Ako si to vysvetľujete? A cítite toto ako nejakú krivdu alebo nejaké nepochopenie? Necítim to ako krívdu, bol som z toho smutný, aj keď tá dôvera historicky je najvyššia, sa blíži k 70% a predsa v prieskumoch potvrdili občania, že tejto polícii dôverujú dôveruje dvakrát väčší počet ľudí v rámci našej spoločnosti ako tej Gašparovej a Lučanského, čo je veľmi dobré. Podľa mňa si to ľudia ani nespojili, okrem toho tá predvolebná kampaň bola extrémne špinavá a sú ľudia na tejto strane, ktorí získali moc, ktorí sú um, rejtory na rozdiel od niektorých, ktorí mali podľa mňa komunikovať a nekomunikovali tie nosné témy. A okrem toho dnes vidíte, že aj tí politici, ktorí teraz získali moc, napríklad aj vnútro, postupne začínajú narážať na tvrdú realitu. No, čiže kde ste urobili chybu podľa vás vy? Tak my sme robili podľa nášho najlepšieho vedomia svedomia a my nie sme zodpovední za to, že ako dopadnú parlamentné voľby. Za to no dobre, ale nebola zodpovednú. chyba napríklad v zlej komunikácii? Keď sa vám ako ne... v našej? Napríklad aj vo vašej. Keď sa vám nepodarilo vlastne dostať do verejnosti ten odkaz, alebo do teda väčšiny verejnosti, ten odkaz, že robíte niečo správne a že vlastne takto to má fungovať, že sa nepozerá na politickú príslušnosť, na majetok obvineného, na jeho spoločenské postavenie. Ne, nemôže to ťažisko byť na policajnom prezidentovi, ktorý podľa mňa aj tak komunikoval nadmieru vo vzťahu k svojmu postaveniu. A naše tlačovky boli častokrát polopolitické, lebo nás politici ťahali do tých politických tak sporov. Aj hovorili, že Štefan Hamran politik. No samozrejme, ale nájdite mi ešte jednu členskú krajinu v EÚ, alebo kdekoľvek, kde si dovolí bývalý premiér takýmto spôsobom útočiť na nestranných výborov. Dobre, v poriadku, to, to je známe, čo sa dialo, ale teda kto urobil tú chybu, podľa vás, tá druhá politická... Tí politici, že zle im odpovedali tomu Robertovi Ficovi? Tak akože voľby prehrala vtedajšia koalícia, nie policajný zbor. Veď nám to je jedno, že kto vyhrá voľby. Keby tu boli profesionáli, kariérni, nejakí politici tak policia by sa nemusela obávať tu nejakých účelových výmien a účelových trestných stíhaní, ale my tu takú politickú scénu nemáme a ešte dlho mať nebudeme zrejme podľa toho, čo vidím, ako sa vyjadrujú a pracujú. Čiže čo, tá koalícia nebola pripravená na ten protitlak, ktorý prišiel? Podľa mňa nie. Podľa mňa nebola. Čiže zle to komunikovali politici? No určite áno. Však ale my sme sa k tomu aj vyjadrovali v minulosti, že politická úroveň by mala viac komunikovať, lebo tá polícia si tú, robu, tú, svoju robotu odvádza, veď súdy potvrdzovali tú našu prácu, veď to tieklo aj z vodovodu, že aké sú kauzy a za akými výsledkami a koľko ľudí bolo právoplatne odsúdených. To znamená, že súdy potvrdili postupy polície a prokuratúry. Čiže nevystupovali ste vy na tých tlačových besedách aj preto, že vás hnevalo, že tí politici to nevedia poriadne odkomunikovať za Nie, nas? lebo ja som nekomunikoval politické témy. Ja som komunikoval e, politická úroveň versus vyšetrovateľia. A do toho som ja vstupoval, lebo sa mi nepáčilo, že tí vyšetrovateľia sa nemôžu brániť dôstojne a sú osočovaní. A je im vyhrážané. Však mňa sa pýtali tí policajti, že Štefan akože prepáč, ale útočia na nás, čo s tým? A no tak ja som ten štatutár, tá jednotka v policajnom zbore, ktorý má právo sa postaviť, zvolať tlačovú konferenciu a povedať konkrétnemu politikovi, že tak odtiaľ, podtiaľ. Toto nie. Tu je hrubá červená čiara, prosím vás, rešpektujte ju. Ak ju nebudete rešpektovať, tak sa so ozveme aj najbližšie. Myslíte, že tí politici, teda asi im to vyčítate, že zlyhali? No, určite zlyhali, lebo prehrali voľby, keď už tak. Myslíte, že sa z toho poučili? Mm. Napríklad teraz, keď vidíte tú komunikáciu po voľbách? Mm, nie, nepoučili sa z toho. No, nemám z toho taký pocit, lebo videl som tam nejaké politické konfliktné situácie, ktoré však je po voľbách. Preboha, na čo sa hádajú. Však skončili. Prehrali voľby a sú v opozícii, tak na čo sa tam medzi sebou hádajú? Tak k tomu konštruktívne pristupujú ľudia, na to nie sú Veď Videli sme tú politickú kultúru v podaní... Čiže čo by ste... Odora, al... ktorý necítil potrebu sa tu hádať so svojimi ministrami alebo politickými kolegami, robil to tak, ak sa dopáči dôstojne. No a keď vidíte tých politikov, tak nemáte pocit, že vy by ste to ako politik robili lepšie? Tak ja nie som politik. No a keby ne... ste boli, neláka tak... vás to kvôli tomu, že si hovoríte, že oni sú neschopní? Tak neviem, podľa mňa niekedy mám taký pocit, ako keby tí politici neporozumeli tým ľuďom, ako keby sa medzi nimi ani nepohybovali, že nevedia, aké majú reálne potreby, aké majú starosti, s čím bojujú. A máme tu jednu partiu, ktorá sa tvári, že tomu rozumejú, ale oni tomu aj rozumejú, len to nenaplňajú. Vyhrajú voľby a potom idú tí občania bokom. A máme druhú partiu, ktorá to ani nechápa, lebo keď vidím niektoré vyjadrenia politikov, tak je im asi lauter jedno, že ako tu žijú ľudia na Slovensku. No a neuvažujete nad tým, že vstúpite do politiky? Nevidím tam takého lídra zatiaľ, ktorý by ma na 110% presvedčil, že ja mám... Vstúpiť ale do politiky. Odor by vás asi presvedčil, keby vstúpil. Ludo odor. No, on by ma zrejme presvedčil. Ale on to dáva iba 5% šancu. Áno, on tomu dáva 5%, no ja tako 2%, že pôjdem do politiky. Takže, takže sa stretnete a možno z toho bude 7%? <laughs> to neviem, tak je, je, to na ňom. Ja si ho vážim ako človeka. Mne sa páči štýl o komunikácie. Komunikuje diametrálne odlišne ako ja. Ja som ten taký dynamickejší a ostrejší. som komplikovanejšia povaha ako on, ale to je dobré, že on tou svojou povahou a tým spôsobom, ako on komunikuje, vniesol podľa mňa pokoj, kľud do tej spoločnosti a, a, kopec vecí sa nám pohlo. On tam bol veľmi krátko, ako minister vnútra zastupujúci. Ja som aj lutoval niekde, že a niekde som sa pričil o to. Lebo tak mali sme ten spor s pánom ministrom, tak tým pádom mu to padlo do lona, tá funkcia ministra vnútra a, a, to je naozaj náročný rezort. A, a niektoré veci nám dokázal naozaj pohnúť, také, ktoré sa nám predtým nepodarilo. No ale to nám tiež vyčítali, že ste to nezvládli s tým pánom Šímkom, že ste moc vybušná povaha, že nie ste vôbec diplomat, že veď ste ho mali nechať... Tam som veľký diplomat, podľa mňa. No práve nie, lebo ste donútili prezidentku, aby ho odvolala. Veď keby ste ho nechali si rozprávať, čo chce aby vy by ste nechal, si robili nechal, svoju ten prácu, ham, to by bolo ťažké? Hamran je dynamický, je konfliktný, je to najhorší policajný prezident v histórii. Tos. Si teda tí ľudia mu uverili, zrejme, lebo 70% máme dôveru, tak ho mali nechať odísť, keď je taký zlý. Veď pani prezidentka mohla povedať, Aha. že pán prezident, pán minister, tu mám politický no, mandát. V tej, v tej politike musíte trošku vedieť, niekedy aj ústupiť. Ale, ja ale Vy pre... by ste to vedeli? No vedel by som, ak by to bolo v záujme tejto spoločnosti, ale to nebolo. Mal som hodiť cez palubu radového policajta. Mňa tak nasadil ten status, keď som ho videl, v kontexte s tým, že chystal sa teda aj s pánom generálnym prokurátorom prebrať personálnu politiku prezídia a úradu inšpekčnej služby, že sa chystal odvolať z funkcie Petra Juhasa, ktorého ja považujem za poctivého vyšetrovateľa a vôbec policajta. Ale keď som videl, že radový policajt sa hodí cez palub, lebo je mediálny tlak, a napíše tam pán minister status, že lebo to podcenil policaj. Ten policaj to nepodcenil, však bol vyznamenaný ten to policaj. Hovoríme o tej situácii v tom novom meste. Áno, ne? aký to je funkcionár, ktorý sa nedokáže zastať. To tu bolo pravidlo. Keď už horelo, tak funkcionári dali ruky preč od svojich radových podriadených. Dobre, ja čiže či nemyslíte si, že ste tam urobili nejakú chybu, ja som... alebo že ste boli malo diplomaticky? Nie, ja som chcel dobrovoľne odísť a my sme hodiny rokovali. Tak mohlo to vyzerať, Okrem toho aj, som ako, vieš, ako, viete, na čo som Ako čakal. vydierania prezidentka dnes to pomenúva ako Sofínu voľbu, takže asi to nebola úplne jednoduchá situácia. na čo povedan. som čakal? Že Viete, kto sa nespýtal mojich podriadených, že prečo chcel odísť? To bol minister. Spýtal sa premiér, spýtal sa prezidentka mojich podriadených, aj mňa. Mňa sa minister mojich podriadených nespýtal. Čakal som, že príde z tej dovolenky a povie, že pán prezident, ú, toto nebolo šťastné, mrzí ma to, ospravedlňujem sa, toto sa nebude opakovať, ja by som mu podal ruka a aby som, že v pohode ideme ďalej. To sa nestalo. On ma poučoval, že to vnímam zle, že takto sa bude dôverať. Takže hádžeme radových policajtov cez palubu. Možno, že tomu občania niektorí zatlieskajú, ale ja som kariérny policajt a ja tomu netlieska. No, neodvolali len vás, ale hneď potom vlastne postavili mimo službu aj pána Čurilu a ďalších jeho kolegov, operatívcov. Viacerí z nich ale majú ten status chránených oznamovateľov. Čo bude teraz nasledovať? Je to postavenie mimo službu protizákonné? No, podľa mňa to protizákonné. Akože dá sa to urobiť, ale nie je to nevyhnutné urobiť. A najmä v svetle toho rozhodnutia a ďalších rozhodnutí špecializovaného trestného súdu a aj najvyššieho súdu je to podľa mňa absolútne neospravodliteľné. Okrem toho, tam sú kumulatívne vyjadrenia. Každý hovorí o tom, že keď sú obvinení, tak môže alebo musí sa postaviť. Ale tam sú kumulatívne vyjadrené ďalšie podmienky. Napríklad, že a tým bude ohrozený dôležitý záujem štátnej služby. Ja teda skôr hovorím o tom úrade na ochranu oznamovateľov. E, tak ten... Tam si viem predstaviť, že ak sa nemýlim, bolo tam podaných 7 žalôb. to je tuším návrh na vydanie predbežka na súde. Ja som zvedavý, ako sa k tomu tí sudcovia postavia, keď tam je zákonná povinnosť to oznámiť tomu útvaru, ktorý tú ochranu zabezpečí. To sa nestalo, takže sa tam porušil zákon. Ak súd k tomu pristúpi tak, ako si myslím, že by mohol že zruší to opatrenie ministra vnútra, napríklad ktorým sa zrušili tie funkcie viceprezidentov, tak zrazu máte znova tie dve funkcie, zruší všetky na to nadvezujúce personálne rozhodnutia a tým pádom máme viceprezidenta Kiša späť vo funkcii viceprezidenta, prvého viceprezidenta policajného zboru. Ale niektorých to ale možno prekvapilo, že sa s policajtou stali chránení oznamovateľia. Je to správne, lebo asi keď sa chystal ten zákon, tak si nikto nepredstavoval, že vyšetrovateľ, ktorý má zo zákona vyšetrovať trestnú činnosť, o ktorej sa dozvie, že vlastne on bude ten, ten, chránený oznamovateľ. No ale keď sa tam, keď tam vystupuje ako svedok a oznámi takú protispoľočenskú činnosť ako ktorýkoľvek iný občan a v rezorte to je, To má históriu, to vyhadzovanie policajtov za ich názor. Akým spôsobom boli prenasledovaní za svoje názory a šikanovaní. To tu má tradíciu v policajnom zbore. To niekedy mám pocit, že to tu sme vymysleli v policajnom zbore, že ako sa majú likvidovať nepohodlní policajti z jednotlivých funkcií, tak sa ani nečudujem, že sa na nich vzťahuje taká istá ochrana. A práve preto sme v očakávaní, že ako sa k tomu postavia nezávislé a nestranné súdy my to budeme rešpektovať. Ale že zlikvidovať dve funkcie, zrušiť funkcie viceprezidentov historicky prvýkrát, len preto, aby ste zároveň vytvorili, druhý, to, je, to je čistá poprava. Um... Teraz vlastne pán Juha robí čo? Tak pán Juha zrejme mu zrušia poverenie, lebo on bol poverený a zostane tam na tej funkcii, na ktorú bol pôvodne zaradený. Neviem, či je to funkcia nejakého radového príslušníka, neviem, na aké. Na inšpekcii? Funkcie. Áno, áno. A pán Daňko je stále riaditeľ NAKA? Pán Daňko je stále riaditeľ NAKA, takže je na dovolenke, ak sa nemýlim teraz, ale je stále riaditeľ. A on má tiež status chráneného oznamovateľa. A on má ten status. Viete, paradox je aj v tom, že tí dvaja viceprezidenti, boli ochotní odísť dobrovoľne. Tak neviem, prečo sa tie otvorené dvere vykopli. Prečo ich cítil potrebu pán minister vykopnúť a takýmto nedôstojným spôsobom tu znásilniť zákon? Čo sa teraz deje na, na NAKE? A pracuje sa ďalej tak, jak doteraz. Ten duch tam zostal. Pre mňa dúfam. Či sa má pracovať a má postupovať podľa zákona tak, jak sa patrí a podľa pokynov dozorujúcich prokurátorov. A dá sa politicky ovládnuť celá NAKA? Určite áno, dá sa. Tak to... Ako? Takže vymeníte riaditeľa, vymeníte jednotlivých riaditeľov, odborov, príslušne potom ďalších oddelení a už budete pridelovať spisy vyšetrovateľom typu Jombik Barochovský, ktorí boli napríklad dvorní vyšetrovateľia Kočina. Videli sme, že čo sa oni chytili, to išlo dostratená. A keď tam prišli slušní vyšetrovateľia, tak sa to chopili a pán Kočner je právoplatne odsúdený. Čiže vlastne keď vymeníte ten manažment, tak ten potom rozhoduje, kto čo vyšetruje? Áno, lebo na, na ke nie je elektronické pridelovanie spisov. A vy tým, komu to pridelíte, už viete, že či ten policajt to vyšetrí alebo nie? Presne vieme, že akí sú tí vyšetrovateľia v tom systéme. Lebo aj za FICE tam stále boli vyšetrovateľia, ktorí sa snažili vyšetrovať napriek tomu, kto bol predseda vlády, kto bol minister vnútra. Ale nedostávali. Napríklad Čujla a jeho kolegovia nedostávali kľúčové korupčné kauzy na vyšetrenie. To dostávali tí dvorní vyšetrovateľia. A predpokladám, že sa bude postúpať, Kto má tradíciu na Slovensku, tak pôjde to v týchto intenciách aj ďalej. A čo, tí slušní vyšetrovateľia zostanú tam? Tak predpokladám, že zostanú tam a budú riešiť nejaké trestné činy, ktoré nemajú, nemajú celospoľšenský význam a nemajú dosah najmä na korupciu a politiku tam, kde budú politicky exponované osoby figurovať, tak tam budú vyšetrovať. Predpokladám, že vyšetrovateľa, ktorí presne budú vedieť, akým spôsobom majú vyšetrovať alebo nevyšetrovať. A čo s tými rozrobenými prípadmi? Oni sa dajú zobrať policajtom, ktorí majú teraz zadať sa novým? No, zobrať, bez, zobrať, bez, ničoho? Zobrať to môže nadriadený, ale prokurátor do toho môže vstúpiť dozorujúci a prikáže to späť. Na to sme tu mali prípady aj, čo bolo prípady. To sa aj vyšetruje vlastne. Presne tak, takže um, či... Čiže to nie je úplne jednoduché. Nie je to jednoduché. Tam dozorujúci prokurátor má kľúčové slovo. A keď je to nejaký slušný prokurátor, napríklad z úradu špeciálnej prokuratúry, tak tam ten nadriadený s tým nevie spraviť nič. Ale môžu spraviť organizačnú zmenu, rozprášia celú národnú kriminálnu agentúru, rozhážu tých ľudí po okresoch, po krajoch. Vtedy pridvajú tie spisy? Vtedy v podstate asi áno, lebo stačí, keď rozhážu tých, ktorí sú nepohodlní a nechajú tam na nejaké zúžia počet Národnej kriminálnej agentúry, alebo nejakých 200 a zaradia tam tých, ktorí sú nepohodlní. Keď vidíte vlastne, čo sa deje v tých prvých dňoch, ako prebieha tá diskusia, myslíte si, že zostane zachovaná špeciálna prokuratúra, špeciálny súd? Alebo sa to vyrieši znížením tých trestných sadzieb? Tak keď vidím, čo spravil pán minister vnútra na úvod, akým spôsobom, akým tempom pokračuje, že niektorí mu zatlieskajú, tak, a tie vyjadrenia vnímame v tom verejnom priestore, že tu treba zrekonštruovať tie trestnoprávne procesy masívne, aj legislatívne, tak predpokladám, že ten úrad špeciálnej prokuratúry bude, to je otázka času odstavený. Či už personálnou výmenou špeciálneho prokurátora, alebo zrekonštruujú aj tú špeciálnu prokuratúru, treba si ju zaradia pod generálnu prokuratúru. Ale určite budú snahy smerovať k tomu, aby sa tá špeciálna prokuratúra odstavila. A o tých znížených sadzbách, ktoré pripravujú si, čo myslíte? To je humorné. To je naozaj komické. Každý, kto sa tomu aspoň troška rozumie, vie, že o čo tam ide. A... No, vy hovoríte, že každý, kto sa tomu aspoň trošku rozumie, vie, o čo tam ide, ale tie výsledky volieb ukazujú, ako keby väčšia časť verejnosti nerozumela tomu, o čo ide a a možno ani nerozumejú, že prečo sa vy usmievate teraz, keď o tom hovoríte. Tak lebo v týchto časoch znižovať za závažnú korupčnú a vôbec majetkovú trestnú činnosť, tie trestné sadzby, až na úroveň, že je tam možné ukladať podmienečné tresty, tak čo tu zastaví tých ľudí, ktorí tu ohľadali verejné financie v tejto spoločnosti? Podmienka tak, ich nezastaví. Tak podmienka koho zastaví? Ja neviem. Ja si myslím, že keď sú tu miliónové škody a dostanete nejakú podmienku, tak zrejme vás to nezastaví. Prečo by ste v tom nepokračovali? Lebo keď to spravíte, druhýkrát dostanete prísnejší trest? Myslím si, že uvažovať takýmto smerom je podľa mňa veľmi nešťastné. Čiže nemáme drastické tresty za korupciu, lebo porovnávajú to s inými krajinami a hovoria, že tam je to iné. No ale tam ani nemajú takú mieru korupcie ako my na Slovensku, takže podľa mňa je to regulované správne. To nie je ako prípad drogovej trestnej činnosti, že na nejakú mastičku, ktorú si doma namiešate z marihuány, vám uložia nejaký 15-ročný trest, čo naozaj nezmysel. Tam určite treba do toho zasiahnuť a znižiť tie trestné sadzby, ale pri korupcii, ktorá bola jedným z najväčších problémov v rámci našej spoločnosti a naozaj náhlodávala tie verejné financie, je veľmi nešťastné znižovať tie trestné sadzby. Čo ste si pomysleli, keď ste videli tú bezpečnostnú akciu na hraniciach s vodným dielom? No, a videl som už veľa vecí v živote, ale vedel som, že tá, ten výsledok bude nula, každý, kto sa tej problematike venuje aspoň chvíľu tak vie veľmi dobre, že je to organizovaná trestná činnosť tými prevádzačmi, ktorí komunikujú, dokonca majú aj niektorých skorumpovaných policajtov na telefóne, takže vedeli sme, že to bude nula. Tá akcia bola pôvodne plánovaná od 7, od 19. do 14.00. Nakoniec zistili, že je to na 18 hodín zrejme, takže E, Takže tam je čo je to vylúčené, tak nevedia to spraviť v rámci, lebo ani s nadčasovými hodinami nemôžete prekročiť 18 hodín, nemáte dostatočný počet ľudí, nemá kto striedať tých ľudí. skrátili to na 9. No dobre, ale vlastne áno, vy sa smiete, že záchyt a migrantov a že zbytočné divadlo, ale vlastne tá druhá strana, pán Šutaj ešte to hovorí, Robert Fico hovoria, že to malo preventívny účinok, vlastne ten poverený policajný prezident hovoril, že keď tí migranti zbadali baterky, psov a tú sílu, takže sa otočili, čiže nemohlo... Akú sílu zbadali na... na... Ja viem, on povedal slovo síla. Na, na 655 kilometroch a dodrátajme Dunaj. E, nemohlo to mať preventívny charakter, že teraz vlastne... Dobre, tak to porovnajme. Tak v Maďarsku je dvojité oplotenie, 5 metrov vysoké, tlakové senzory, čidlá, elektrina zavedená, drony, každý kilometr mobilná hliadka, boje sa tam aj zbranie používajú. To ich neodradí, ale baterky policajtov, pár stoviek policajtov od dĺžke 655 km odradí nelegálnych migrantov a prevádzačov od toho, aby prekročovali nelegálne našu hranicu, tak je to naozaj komické. A čo ten výsledok, že možno ľudia sa teraz cítia bezpečnejšie? Že trvala tá akcia od 7. do rána do 5. a o 6. už to... slobodne mohli prekračovať hranicu nelegálnym Ale ten pocit ľudí môže byť dôležitý. Viete, aj my sme strážili tú hranicu, lebo vláda tak rozhodla, čo sme mi neodporúčali. Viete, aký bol výsledný efekt? Stáli policajti na hranici, nestali tam, kde mali na zemi, kde je páchaná trestná činnosť, ale stáli na hranici. Nič nezachytili. A koncom týždňa sme zaregistrovali, že máme 2000 nelegálnych migrantov na území SR. To znamená, že prekračovali bez problémov štátnu hranicu, napriek tomu, že my sme stáli na hraničných prechodoch. No tak neprekračovali tam. No ale asi sme zase späť v tej komunikácii. Že títo politici Takouto ano. akciou vedia v ľuďoch navodiť dojem, že sa cítia bezpečnejšie, ako sa cítili, keď ste im vy na tlačových besedách sa pokúsili hovoriť, že e, vážený, toto nie je racionálne, ekonomické, nemá zmysel, aby som tam poslal celý policajný zbor, lebo to nebude mať žiadny efekt, ale ľudia sa cítia bezpečnejšie teraz. Pozrite sa, sú čiže, politici, ktorí. Čiže sú kde zbor... je problém v tej komunikácii? No, tam, že sú politici, ktorí im to nedá a nevedia klamať a zavádzať vo vzťahu k občanom. A sú politici, ktorí s tým nemajú najmenší problém. Napríklad, ktorí oznámia pred voľbami, že hermeticky uzavrieme hranice, lebo inak sa to robí, nedá, každých 50 metrov bude stáť jeden policajt. Není uzavretá hranica hermeticky, nestojí každých 50 metrov policajt, nestojí tam v podstate nikto v takých počtoch. A je to teraz na občanoch, aby si to spárovali s tým, čo tu bolo povedané v predvolebnej kampani a vyhodnotili to, že či boli oklamaní alebo neboli oklamaní. Lebo podľa mňa tá akcia neslúžená nič iné, iba prekrytie toho, že nie sú schopní realizovať tie opatrenia, ktoré slúžili pred vlastne slúbili predvoľbami. Čo by ste dnes povedali človeku, ktorý sa stretne s korupciou? Má ešte zmysel obratiť sa na orgány činné v trestnom konaní? Tak vždy to má zmysel a závisí od toho, aká to je korupcia. Ak je tu korupcia týkajúca sa politicky exponovaných osôb, tak to bude problematické, myslím si. A Čiže to... vtedy by ste ľuďom povedali, nech radšej zostanú nie vždy... ticho a nevšímajú si to? Nie, vždy si ju treba všímať. Máme na to útvary, veď máme aj úradnú ochranu oznamovateľov. Aj cez nich to môžu nahlásiť, tú korupciu, zostanú v anonimite. Ale pamätáme si jeru, keď fľaše, drobné cukrovinky, čokolády a nejaké drobné peniaze v indexoch na vysokých školách sa tu veľmi masívne vyšetrovali. Ale tá korupcia na najvyšších poschodiach bola neviditeľná a mám taký pocit, že policajti postupne ten zrak budú strácať. Čo budete teraz robiť? To neviem ešte, teraz som len skončil. Oddychnem si, budem viac športovať, budem sa venovať rodine, konkrétne mamine. A a uvidím ako ďalej. A aký máte dôchodok? Tak číslo nebudem hovoriť, lebo to, to sa nepatrí, ale mám ho slušný, je to veľmi dôstojný. Čiže ani nemusíte pracovať? Tak vyžijem z toho dôchodku, keby som veľmi chcel. Takže mám nejaké hypotéky, nie je ich málo, takže zrejme si budem musieť nájsť nejakú prácu. Ale ako policajný prezident máte dôstojný výslový dôchodok, tak ako všetci predo mnou. Čiže kedy sa dozvieme, čo bude s vami ďalej? Keď, keď sa porozprávate s tým pánom Oldorom. Tak áno, musíte ho presvedčiť. A potom si k tomu môžeme sadnúť, ale ja neviem, možno 2-3 mesiace a rozhodnem sa, že akým smerom sa vyberiem. A iné politické strany vás nelákajú? Určite vám telefonujú všetci? Áno, dostal som nejaké ponuky, ale tá politika ma až tak neláka. Ja musím byť vnútorne naozaj presvedčený o tom, že sú tam ľudia, s ktorým to stojí za to. A hodnotovo sme aj rovnako nastavení, lebo politika sa podľa mňa dá robiť len z presvedčenia. Nedá sa robiť. A niektorí vedia robiť aj z vypočítavosti. Ja som nej ten typ človeka. Keď robím niečo, musí mi to dávať zmysel a musím to robiť z presvedčenia. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol Štefan Hamran. Ďakujem pekne za pozvanie. Pekný po deň. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.